video. Matu si vytvoril dačo pre mňa takú mapu. Aj vy si môžete urobiť pre mňa mapu. Môžete ju pozrieť na taký link. Ešte neviem aký. Potom to na obrazovke to píšem. No tak si ideme vybrať zbraň. Dám si 2. OK. Teraz ho... Trošku ideme podvázať. Čo, Matúš? Jau! Teraz ho... Dobre. Ho... Počkaj. Idem na vecko. Dobre. Tak ideme na to. Čo? Tak... prvú. Jedno? Hej. Ďakujem. Jau, čo to robíš? Brovsky, ja som nemám tretiu osobu. Nemám. Nemám. OK, takže jedna, hej? Hej. Tak tričko. Tretie. OK. Prvé. Prvé? Hej. Boty? Dáme tretie. Takže boty tretie. Hej. Jej. Ježík. OK. Wow. Skok do lavy. A prežiť. A to, že ho zabijem. Dobre. Tak, kašľam na to. Takže, aké som bolo? Tretie. Dobre. Teraz... Ahoj. Ja som byť tu. No, Teraz nevidím. sú boss. Boss. Tam dáme 2. Nezabíjaj ma! Tak nebuď tam. A ja sem byť tam. Nebudeš. Budem. Počkaj, nie tu dať čo? Čo si tu urobil? Prečo tam je bedrock? Jej, kámoš, bedrock. Nechceš? Počkaj, mne čo napadlo. Dajte späť ten bedrock. Takto. Daj si to tam. Počkaj, čo ma napadlo? Teraz vykopem jeden blok, dáš tam bedrock. Ne! Daj tam, miesto tejto bloku, čo niečím, daj bedrock. Bedrock Edition. Bedrock.
Brk. No, boss, aký? Ja som povedal 2. OK. Počet? Počet. Dám 1. Ja? A super vec. 2. Alright. Ale si nevie sa ani trafiť, čap tak. Stačí. Pomoc, idú tu zombíci. Tak sa... A čo tam ho ostrkáš? Ja som chudobný, dňom nedávať toto zoravé meso. Fuj, to je ho, nechcem. A super vec. 3. Lava! Voda! Moja kamarátka voda! Ja si ťa vždy najdu. Neboj. Ale si vždy nájdem cestu preč. Ahoj, voda! Kde mám druhú kamarátku? On mi zabil druhú kamarátku vodu. Ty beštia! Ak by si nevedeli, čo sa tu dialo, ma to si robil mapu, tak ja som ho zval. Vždy. Díky! Moja kamarátka voda! To ide... bojovať o tú vodu. Moja voda! Ozzy! Horí ti to ako ten podklad? Matúš, ako horíš? Bien. Díky. No, tak. Toto? Tak ideme už do toho? Počkaj. Ješkové. Obi to, čo chceš. Mám ti pomôcť? Nechaj ma. Synerče. Ja chcem sa pozerať, ako ti to zhorí podklad. Už mi nehovor. Ako ti to zhorol, tu podklad? Trochu. Ale A už nemaj ho. také pekné to tu bolo na začiatku a pozrite, ako to je hnusné. Matúš, čo si to urobil? Čo si to urobil, ty neplecha? Jo. Ty si ma... Ahoj, ja tu nie som.
Oh. Ako som videl, že si už tu bol. Matúš. Kde si? Ja som to nebol. Tak nerobím si, zrazu som iba skrytý. No ty fakt nevieš urobiť. Nechceš si veci? Nechcem! Pomoc! Ja som vôbec... Tak no skús ma nájsť. Počkaj. 5 hodín je skôr. Táto skrýša je najlepšia. Ako to si... Ja som zabudol... Ja som ti povedal... Som ti zabudol povedať... Nemáš využiť príkaz! Ďakujem. A to si... Čo sa stalo? Ok, dávaj mi veci. Bolí to. Jak sa stalo, dostávaš von? Ja som krtko. Ja som krtko. Ja skrtkujem. Ja som krtko. Ako je to, či na strechu nedal? Dostá to Petro. Tak čauko. To je Minecraft Manhunt, ale Matúš má cheaty. Fá! Jak som sa dostal cez tú stenu? Ale opava sa využí príkaz. Ja som mal tak perfekto. Čo to slyším? Oka, využiješ. Dávaj mi tie veci! Počkaj, ty si to urobíš všetko z bedroku. Ale toho. Ne. Nejdem. Choď dovnútra. No. Dáš mi ten meč? A to jak ma teleportuješ? OK, Wow. takže dojme. Nechcem ťa vidieť. OK. Tvoja doma. Pa. Tak bo to teba.
Haló. No, Good morning. no. Checkpoint. Fá! To nevydrží jeden damage. Yes, počkaj. Teraz mi dáš železné. Kalhoty. A teraz... kožené nohavičky. A sú rainbow. Fakt? To si vybral. Rainbow. OK. To je super vec. Ty si... Prosím o spomalený záber Matúša. Neviem, že sa to počíta ako super vec, ale ok. Neviem, ako to využijem, ale ok. Neviem, ako to mám urobiť, ale ok. OK, aby si to aspoň mohol... Aby si to vedel aspoň použiť. Môžeme ísť do čo to využiť. Jo! Ja som čap. Ja som dal touchdown! No a čo bude môj boss? A teraz sa... Počkaj. Počkajte, môjmu psovi začal šíbať. Ak som späť, môj pes sa hádže po steny mojej. Prestaň sa. A nežer to Lego! O Matúš! OK. Ten môj boss je prasa. Počkaj. Už som ho zabil. Pozeraj. Mám jeho mäso. Chytaj. Ale tvoj boss není prasa. Ale je. Chytaj. Ty si čapták. Ne. Toto je koniec tohoto videa. A vie? A veď... Baba. Akože... Matúš, vieš, že som iba polohráč. Nie som ešte najlepší. Ani najlepší nedokážu 5 vardenov zabiť. Ja sa dáš, že dáš ľahšie, že útok na vesnicu, alebo... Ale ty si... Alebo Ender Drag to by som dal, ale Vidra to nedám. A ešte pospäť. Aj to tam bolo. Ale ty si to vybral. Ty si mi dal takú... OK. Ale bol na výber jeden. Bol na výber jeden. No hej, aj je. A koľkacka to bola? Aj 0. Neviem. Pomoc. Ale dačo skočím do tej vody. Priprav sa. Neskočíš. Jo! Ja som zmizol! Poďte si berem. Musíš. Jaj! Musíš. Jaj! Poďte. Tu som. Jo! Môžeme ísť, že je veľmi kozový. Ako?
Matuš, ako przecież to si dal smlouvu so satanom. Ty si myslíš upustil? Nezabil. Nie? Vidri? Komu akože... Nezabil sa, takže... Jak? Prosky. Aspoň 5 sekúnd vydržať. Ja vydržím minútu. Pozeraj na to. Bez toho, aby si sa kopal. To som povedal. Už sa našiel. Jak to sa dá iba tomu vyhýbať? Keď nemám elitru. Ak všetci dajú like a odber, tak dám ukážem neudí. Ale oni sú úplne like v rytmickom. A ešte počkaj, ako mi dáš elitru aj potom spím. To, čo sa týmto zemím? No, tak keď všetci dajú aj koment, aj like, aj odber, tak dám Lukášovi spíru, raketky a... A to je už konec. A mám toto Matúš, to si... Po škole si napísal zmluvu so satanom. Ale ty si to vybral, nie ja. Ale ty si mi to tam dal na výber. Oli, bra, ja som ti tam dal, že útok na vesnicu 1, útok na vesnicu 2 a potom Bídra. Že keby našiel, hej? Aby bola sranda. A ty máš toho Bídra. Tak. Adam Matúš, nebude sa lepšie daš vyberať. Tak cez...